Ako dobre si myslíš, že poznáš krajiny sveta? Takže začíname. Máme napísať všetky krajiny, ktoré sú vlastne okolo Slovenska. Takže to je Chorvátsko. Ďalej tam je, určite aj Taliansko tu bude, nie? Takto. Potom čo? Švajčiarsko. Ako sa píše Švajčiarsko? Yes? Bude to asi aj Slovensko, nie? Tak samozrejme. Maďarsko, aj Poľsko. Akže je tu dokopy 18 krajín, takže tu bude aj Nemecko tuto hore. Potom Česko, to značí Čech, nie? Čechia, takto. Potom Francúzsko, yes, a Luxembursko. A tu dole je ešte Lichtenštajsko. Jak sa píše Lichtenštajsko? No nič, necháme tu tak a poďme na iné, hej, pretože tu dole je ešte... Čo tam je? Je tam Srbsko, nie? Rumunsko, Ukrajina, tu bude úplne napravo. A dole je, čo je tam? Bosna, nie? To tiež sa ťažko píše. Tak to sa to píše? Yes. A to Lichtenštajsko. Liechtenstein. Nie! Jak sa to píše? Liechtenstein. Ale dal by som všetky, keby som vedel, ako sa píše Lichtenštajsko.